Áno, ale ja ten viem, odpočet treba pripomenúť, lebo Robert Fico budete tu bude celý, počas teraz celú reláciu. Priestor. Pán Fico bude celú reláciu teraz rozprávať o tom, ako Slovensko je na tom najhoršie. Ale vy teraz hovoríte veľmi dlho, pán Heger. Presne tak, dostali aby sme ukázali občanom, dajme priestor reagovať aj pánovi Ficovi. Ktoré tu pán Fico 3 roky rozpráva, len preto, že sa bojí, že pôjde do väzenia. Pán Heger, poprosím vás, rešpektujte ma, dajme priestor pánovi Ficovi. Ja ešte nedám 3 minúty. Pán Fico, vy kritizujete túto vládu. Dokončím teda to, čo sme za... Nie, pán Heger, poprosím. Pán Fico mi dal 3 minúty. Ale ja toto moderujem, nie pán Robert Fico. Pán Fico, často kritizujete samozrejme aj bývalé vlády, aj samozrejme úradnickú vládu. Vláda ľuďom naozaj doplácala energie vo vysokých sumách, zaplatila 200 eur na dieťa, dala deťom obedy zadarmo, dôchodcom valorizovala predčasne dôchodky a zaviedla rodičovský bonus, plus valorizovala všetky sociálne dávky. Robili by ste to inak? Opakujete to, čo povedal teraz pán Heger. Pán Heger, taká dobrá rada, buď si dajte celú Viagru, alebo žiadnu Viagru. Ste si dali asi polovičku Viagry. Pán Fico, ja Viagru nepoužívam. Preto som šťastne ženatý, preto mám 4 deti a nepotrebujem preto žiadnu Viagru. Poprosím, to len aby ste sa zasahujete do môjho súkromného života. A to som musel vás trošku napomenúť. Vidíte, sme tu. Ale Viagru poznáte zrejme vy veľmi dobre. Vás, vyjadrujte sa po jednom, pán. Takže pán Fico, keď vy hovoríte, že ja neustále straším, ja nikoho nestraším. Ja nemám krvavé oči. Mňa sa bať nemusíte. A ja sa nebojím vás. My chceme, aby na Slovensku pokračovala spravodlivosť. Jasné, my vás nezatvárame, ani vás zatvárať nebudeme. Pretože na to je tu spravodlivosť. Pán Fico, prosím vás, neskačte mi do rečí.